V prvom rade by človek mal používať ten performer, ten vystupujúci by mal používať profesionálne náradie. V žiadnom prípade nie je nejak po domácku vyrobené, omotané kusami látky. Najlepšie je použiť kevlar a ako tekutina je najlepšie použiť lampový olej. Pokiaľ sa ten kevlar namočí do toho lampového oleja, treba ho pred zapálením odfrkať, čiže vytočiť, aby zbytky toho oleja zbytok toho oleja v podstate vyfrkal preč a nezafrkal tak techniku alebo fotografa. Keď sa fotí, malo by sa fotiť viac menej z tejto strany čelnej. A keď to točím týmto smerom, tak by som mal fotiť točiť z tejto strany, pretože vlastne týmto smerom odfrkávajú všetky zbytky toho lampového oleja. Nepoužívať v žiadnom prípade benzín a ani nejaké rýchle horlaviny. Lepšie je lampový olej. V prípade, ak fotíte vo vnútri, je lepšie použiť lampový olej čistý. Ak chcete použiť nejaké farebné plamene, doporučujem dodať technický lieh alebo alkalické kovy. Pri každom takomto fotení by mal byť aspoň namočený uterák alebo nejaká plienka. Je to kvôli tomu, aby nepreskočil plameň niekde inde, alebo aby tam nebehal ten samostatne účinkujúci splášenie, že niečo horí. Keďže je to všetko lampový olej nie je až tak znietivý ako benzín, čiže cigareta môže byť, ale samozrejme fajčenie škodí zdraviu.